Ale čo? Prečo slečna nie je na bohoslužbe, ale chodí poza kostol? Už som bola oblečená, no ale tu na veľkonočný obed chýbala hus. Tak ma poprosili, aby som šla preň. Slečna bola opäť pri rieke? Áno, pri hydinárni. Ach tak, pri hydinárni. Dolu pri rieke. Nie tam hore pri hrbách. Pri hrbách. Spriamene kráčať, ešte raz sa obzri slepý. Páči sa ti, čo si mal? Medzi omšou a obedom ideš tá, odkiaľ sa nevráti nik. Keď sa rúca do takoho mocného, povinie pritom veľa. Dostaj hrček mlieka. 3 piastre, mlieko zdražilo. 3 piastre. Zaplaťte mi, krásna slečna, chcem vám krásny deň. Mali plače, že chcem mlieko, kúpiť ho chcem preň. Veď ste slečna, mojou snahou je, aby vás to vyšlo draho. Jediné, čo chcem, je na vás zarobiť. Vaša česť. Vám sa hlave točia peniaze a môj chlapec nemá čo jesť. Je mi jedno tyto decko z kafe, hlavne, že môj biznis klape. Jediné, čo chcem, je na vás zarobiť. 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 Baby, baby, jediné, čo chcem, je na tebe zarobiť. Keď Kruša Bachnadze šla